Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní portálu Xperia X8 fanportál na YouTube. Dneska si predstavíme zábavnú hru, novú, s názvom Teleportér. Budeme ovládať nejakú takú tú postavičku, túto zelenú mimozemšťana, a budeme musieť zachraňovať tieto maličké deti mimozemšťanov, a to pomocou teleportov. Ja mám verziu free, tá má dostupných 30 levelov. Ak chcete mať 50, tak treba si priplatiť za plnú verziu. Žiadne samozrejme obmedzenia iné tam myslím, že nie sú až na tie levely. Takže pozrieme sa, ako hrať. Ešte na začiatku je tu taká malá pomocka, čo ako vy priletíte na takomto lietajúcom tanieri a musíte zachrániť samozrejme tieto žltých mimozemšťanov, a to takým spôsobom teda akurát pri týchto prvých leveloch sa nevytvárajú tie teleporty. Ovláda sa to s týmto tu dole, doprava, doľava, skoky. No, tak to nejako treba posunúť. No, a je to. Nejaké zvuky si ešte pustíme, ich to nie je také. Takže asi takto. Posunieme sa troška ďalšieho levelu, aby sme si ukázali aj tie teleporty. No tak hore máme teda dve možnosti teleportu. Neviem, či je potrebné nejaké poradie robiť, pretože lebo oni sú červené, modré, ale netuším, či treba, lebo obidvoma smermi, ako sa dá pohybovať, takže neviem, no. Je to asi jedno. Samozrejme, dá sa oddieliť, keď je väčšia mapa, ako je. No, a teleporty sa dajú ale robiť len na týchto, kde je také sivá stena. Iba na tom. A to takým spôsobom, že chytíte teleport, ktorý chcete, a ukazujem vám vlastne takú žltú čiaru. Teleport sa dá spraviť len tam, kde vidí. Hej, takže za roh sa nedá, hej, napríklad tu dole. Tam sa nedá. Musím sa troška pohnúť a už tam dovidím. Hop. A je tam modrý. Tento som si dal troška zle, ale nevadí. Posuniem sa, dám troška nižšie ten teleport a vidíte, ako sa presunul. A ja sa presuniem tiež a jedného už mám zachráneného. Idem ďalej. Takto. Teraz idem dole. Tento vytvorený už samozrejme môžem jednoducho zrušiť. Idem dole. Hop. No. Vytvorím si pod sebou. No. Ja som sa teleportoval, ale tak. Teraz narušíme a ideme ešte na toho druhého. Tu si pre istotu vytvoríme, pretože potom by sme sa už vlastne nedostali hore. Šop. A tak. No. Vidíte, teraz vlastne fakt môžem oboma smermi. No, je to.
Ďalej v časti ešte je tam možnosť spomaliť čas takým tlačítkom BT, a to kvôli tomu, aby ste spomalili čas, pretože aj za letu sa dá teleport spraviť pri niektorých príležitostiach, to budete potrebovať. Hra je zadarmo, je teda s 30 levelmi, ak chcete viac, tak treba si priplatiť. Takže toľko k tomu teraz, je to zábavná hra, takže stiahujte z Google Play Store. No a ja sa lúčim a zase niekedy dovidenia pri sledovaní videa na portáli Xperia X8 Fan portál na YouTube. Dovidenia.